zamestnancov našej školy privítal nás na pôde našej školy. Dôvod je veľmi jednoduchý a prostý. Chceli by sme sa pochváliť, myslím si, kvalitnou výučbovou technikou, didaktickou technikou, ktorú sme získali vďaka spolupráci s partnerskou školou, vďaka projektu, ktorý vlastne teraz v novembri končí, a preto nie je vhodnejšia príležitosť ako, myslím si, dnešný deň, aby sme dokázali spoločne otvoriť slávnostným spôsobom CNC pracovisko na výuku našich žiakov. Poprosil by som teraz predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja, aby sme slávnostným spôsobom presli pásku a teda aby sme si išli pozrieť priestory.